Čo keby sa Rakúsko-Uhorsko nikdy nerozpadlo a krajiny ako Slovensko, Česko, Maďarsko, Rakúsko, Chorvátsko, Bosna či Slovinsko by stále tvorili jeden štát? Išlo by určite o dosť rozmanitú krajinu, ale my sme futbalový kanál a tak sa pozrieme na národný tým Rakúsko-Uhorska v roku 2020. Verte mi, toto kráľovstvo by patrilo k najlepším reprezentáciám na svete. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne tradične TV. Poďme na to. Hneď na úvod mi napíšte, ktorý z hráčov z národnosti, ktoré som vymenoval, by bol tou najväčšou osobnosťou celého reprezentačného výberu. Modrič, Hamšík, Oblak, Rakitič, Alaba, to je len môj nástrel. Poďme sa spoločne pozrieť na 23 členú nomináciu, ktorú by som ja ako manažer národného týmu Rakúsko-Uhorska vyskladal pred blížatou sa kvalifikáciou na majstrostva sveta 2022. V závere si ukážeme aj najvyššiu futbolovú súťaž tohto kráľovstva. Ja len dodám, že v roku 1918 bolo Rakúsko-Uhorsko tvorené aj časťami Polska, Talianska, Rumunska, Ukrajiny či Srbska, no išlo len o časti týchto krajín a tak som ich do tohto zoskúpenia nebral. Začnime teda brankármi, kde by konkurenciu tejto krajine mohol robiť možno len Nemecko s dvojicou Terštegen a Neuer. Rakúsko-Uhorsko by totiž disponovalo trojicou Jan Oblak, Tomáš Vaclík a Martin Dúbravka. Všetci traja brankári robia jednotky či už v Atlétiku Madrid, Sevilla a Newcastle. Jasnou jednotkou týmu by bol Oblak, jeden z troch najlepších brankárov na svete. Jeho pozícia v týme by bola neotrasiteľná. Bránky bránke by tak malo Rakúsko-Uhorsko absolútnu špičku, ktorej by navyše chrbát vynikajúci Vaclík a Dúbravka, síce brankári druhého sledu, o ktorých kvalite ale nemôžeme pochybovať. Dokazujú totiž každým zápasom. Brankársky post by bol ako vidíte veľmi nabitý, Poďme ale na dvojicu ľavých bekov, ktorá hráva za dva veľkokluby, no a jeden z nich v jednom z najlepších klubov súčasnosti. A teda aj jeho pozícia v týme by bola ďaleko istejšia, pretože Patrik je hviezdam Bayernu Mníchov. Týmto borcom je David Alaba, ten patrí dlhé roky k najlepším ľavým bekom na svete. V niektorých sezónach to bola užšia špička, v niektorých širšia, ale jeho kvalitu nemôže spochybniť nikto. Druhým bekom by bol zástupca Bosny a hráč Arsenalu Shed Kolašinač. Ofenzívny ľavý obranca je často kritizovaný, často ospevovaný, je to s ním ako na hojdačke, no určite to nie je žiadna tragédia. Osobne ho mám veľmi rád a lepšiu variantu naprieč Rakúsko-Horskom nevidím. V mojej nominácii by ďalej bola štvorica stopérov. Tou najagavejšou hviezdou by bol Milan Škriňar z Interu Miláno. O jeho kvalitách nemusí byť pochyb, opäť ide o hráča, ktorý hráva pravidelne vo veľkoklube, navyše aktuálne bojuje o titul v Serie A. Na účet tohto stopera pribudli tiež skúsenosti z Ligy majstrov a to je len do plusu. Škriňar by bol určite jasnou voľbou do základu, no zvyšní hráči na pozícii stopera predstavujú tiež veľmi kvalitné možnosti. Ďalším hráčom v nominácii bude Willy Orbán, kapitán Lipska a hráč základnej jedenáctky tohto ambiciozného celku, ktorý v tejto sezóne bojoval respektíve stále bojuje o titul v Bundeslige. Orbán patrí k oporám Lipska v najvyššej súťaži už 4. rok a tak sa nám rysuje veľmi kvalitné stoperské duo, ktoré by bolo ešte doplnené dvojicou Čaleta Car a interger. Prvý menovaný sa stal základným pilierom obrany Marseille a stále má len 23 rokov, Hinteregger je skúsenejší obranca, no opäť hráč 105 lík na svete, ktorý hráva pravidelne, čo je pre mňa pri tvorbe tejto nominácie kľúčové. No a tento stoper Frankfurtu má tiež bohaté skúsenosti s Bundesligou. Obranu končíme dvojicou pravých bekov. Jednotkou je za mňa Pavel Kadežábek, hráč základnej jedenáctky Hoffenheimu, ktorý má množstvo skúseností s nemeckou ligou. Za mňa dosť podceňovaný bek. Druhým hráčom na pravom obrancovi bude Valentino Lazaro. Futbalista, ktorý svoje kvality dokázal v herte Berlín, no svoju reputáciu si mierne pokazil neúspešným účinkovaním v Interi Miláno. Aktuálne hostuje v Newcastle. Polročný neúspech ma zatiaľ ale nemôže ovplyvniť, navyše ako s prvou voľbou počítam s kadežábkom. Takto by mohla vyzerať nominácia Rakúsko-Uhorska, čo sa brankárov a obrany týka. Poďme na zálohu, do ktorej vyberiem až 7 stredných záložníkov, či už ofenzívnych alebo defenzívnych. Robím to hlavne z dôvodu, že Rakúsko-Uhorsko nedisponuje kvalitnými krídelnými hráčmi, čo mu v závere videa aj prispôsobím taktiku. Tým úplne prvým bude Mateo Kovačič, hráč, ktorého často vyzdvihujeme a ktorý bol v tejto sezóne asi tým úplne najlepším v celej Chelsea, čo sme mimochodom riešili aj v našom podcaste, ktorý sa týkal výhradne tohto londýnskeho klubu. S Kovačičom by som rátal primárne ako s defenzívnym záložníkom. Má vynikajúcu rozohrávku, dokáže loptu skvelo vyviesť a predriblovať ňou cez protihráčov. No nie je to hráč produktívny a preto to stiahnutie hĺbšie do poľa. Ďalším stredopoliarom bude januárová posila West Hamu a vy už viete o kom je reč. Tomáš Souček, s ktorým rátam tiež do základnej jedenásky, ale to už trošku prezrádzam. U Součka využijeme predovšetkým jeho nevyčerpateľný fyzický fond, veľkú bojovnosť a tiež možnosť nabíhať si na centrované lopty do 16, pretože totomuto mu to záložníkovi jednoducho ide. Ďalším hráčom v nominácii Rakúsko-Uhorska bude Marek Amšík. Zatiaľ najskúsenejší a najstarší hráč v mojej nominácii a hoci už hráva v Číne, čiže v kvalitatívne nižšej súťaži týmu dodáva potrebné skúsenosti, pretože zatiaľ bola väčšina mojich hráčov veľmi mladá a líder kvalit Hamšika sa určite v týme nestratí. Marek je legenda a v tejto nominácii je ešte nesmie chýbať. Marcel Sabicer bude ďalším hráčom, s ktorým počítam primárne do stredu pola, no všetci vieme, že dokáže zahrať aj práve krídlo a to je pre nás veľkým plusom. Tento záložník je členom základnej jedenáctky Lipska a miesto v zostave si vydobil perfektným futbalom, ktorý predvádza posledné roky. Ďalším hráčom v nominácii bude Miralem Pjanič. Ani on zrovna neprežil ideálnu sezónu v zálohe Juventusu a jeho výkony neboli také ako v predchádzajúcich sezónach. Aj tak však patril k tomu najlepšiemu v strede podľa starej dámy, ale to zase nie je až taký veľký kompliment. Pianý je však veľmi skúsený a kreatívny futbalista, navyše stále kvalitný a miesto v nominácii by mal zaslúžené. Aspoň zatiaľ. Ostaneme v talianskej lige a do nominácie Rakúsko-Uhorska pribalíme aj Marcela Brozoviča z Interu Miláno. Ďalší kvalitný strediak a už môžete sami vidieť, že ten stred poľa bude dominantou celého týmu. V mojom výbere nesmie chýbať ani futbalový veterán, ktorý ako prvý prerušil nadládu Lionela Messiho a Cristiana Ronalda v získavaní zlatej lopty. Presne tak, Luka Modrič. Rovno poviem, že legenda svetového futbalu a najskúsenejší hráč celého Rakúsko-Uhorska. Futbalista, ktorý získal prakticky všetko, čo sa na klubovej úrovni dalo, je ikonou celej reprezentácii a pýchou tejto krajiny. Svoje miesto v týme si jednoznačne zastane a nasledujúci šampionáci bez jeho účasti neviem predstaviť. To je stred poľa, ktorý predstavuje to najlepšie, čo nám táto krajina ponúka. Schválne mi napíšte, či v terajšom svete nájdeme v nejakom národnom týme kvalitnejších stredopoliarov. V týme zelenočervených však budú predsa len aj dvaja hráči schopní zahrať v krídelných priestoroch, i keď jeden z nich je platnejší na pozícii druhého útočníka. O koho ide? Ivan Perišič a Ante Rebič. Kým krídelník Bayernu Mníchov je schopný zahrať na oboch krídlach veľmi slušne, Rebič skôr len na ľavom, primárne však ide o hráča, ktorý útočníka len doplňa, a tomu šlo najlepšie ešte vo Frankfurte. Obaja títo hráči však nepatria do základu a sú tu len na lavičku a možnú zmenu herného štýlu. Nie, že by šlo o zlých futbalistoch, to rozhodne nie, ale menoslov záložníkov je úplne nadúpaný a títo dvaja hráči ich nemôžu posadiť. Ďalšou vecou je, že okrem týchto dvoch hráčov v Rakúsku-Uhorsku veľa krídel nie je a OK ešte ten Cabicer, no aj ten hráva primárne v strede, čiže premýšľať nad formáciou 4-3-3 ako prvou variantou určite nie je na mieste poďme do útoku, kde som vzhľadom na preferované rozostavenie vzal až trojicu futbalistov. Prvým útočníkom bude Patrik Šik, ktorý na hostovaní v Lipsku vožila prežíva vynikajúcu sezónu. V jeho prospech hrá aj fakt, že je zvyknutý hrávať v dvojčlenom útoku a to sa mi len a len hodí. Jeho parťákom bude už postarší Josip Iličič, ktorý však prežíva najlepšiu sezónu v kariére a tiež hráva v dvojčlenom útoku. Tretím hroťákom bude Andrej Kramarič, ktorý je taktiež v posledných rokoch veľmi produktívny. O konkurenciu by teda bolo postarané. Ako by mohla vyzerať základná jedenáska Rakúsko-Uhorská, ktorá by bola zložená z tejto 23 členej nominácie? Osobne by som šiel do diamantového rozostavenia, čo ste už možno nejako tak očakávali. Obrana je za mňa jasná, stred poľa bol viac nabitý, no a to v nominácii chýba napríklad taký Rakitič. Vzhľadom na jeho minutáž sa čudovať veľmi nemôže. Myslím si, že mix Kovačiča, Součka, Modriča, Sabicera nám dáva skvelú komplexnú zálohu schopnú brániť, tvoriť, ale aj zakončovať. Či už Sabicer svojou ranou, hrozbo by bol aj Souček so svojimi nábehmi do 16. -ky. Do útoku som zvolil dvojicu Šik i Ličič. Ako som už povedal, tých krídel je nedostatok, ale vynechanie Perišiča by určite nebolo správne a jeho nasadením napríklad miesto jedného z útočníkov vieme hru prepnúť do formácie 4-3-3 so Sabicerom ako pravým krídlom. Možností je viac. V akom rozostavení by ste hrali vy? Napíšte mi vašu ideálnu jedenánsku a kľudne použite aj hráčov, ktorí sa do môjho 23 členného výberu nedostali. Keď sa ešte raz pozriem na ten tým a predstavím si, že by títo hráči neovládali jeden národný jazyk, ale každý by hovoril tým súčasným, tak v obrane by to bol riadný zmetok. Slovinec, Čech, Maďar, Slovak a Rakúšan. No, krásna kombinácia. Sľuboval som vám aj to, ako by mohla vyzerať najvyššia súťaž Rakúsko-Uhorska. V grafike vám to trošku načrtnem. 20 tímov a kluby ako Dynamo Záhreb, Slavia Praha, Sparta Praha, Slovan Bratislav, Red Bull Salzburg, Hajduk Split či Wolfsberger. Najlepšie tímy všetkých krajín, ktoré tvoria naše Rakúsko Uhorsko. Trochu som premýšľal nad nižšími ligami a prvá liga by mohla byť taktiež celonárodná. Zvyšne by sme už asi rozdelili do menších celkov. Každopádne v najvyššej súťaži by sme mali na čo pozerať. Hajduk proti Dynamu, Slavia proti Sparte, Slovan Bratislava proti Sparte, derby o Sarajevo, slovinskej derby či zápas Spartak Slovan by ponúkali futbal s tou najlepšou atmosférou na svete. A nie len v týchto zápasoch, ale prakticky vo všetkých. Každé jedno stretnutie by bolo atraktívnym, minimálne čo sa diane na tribúne týka. Kto by bol podľa vás šampiónom v tejto lige? Ja by som šiel do dvojice Slávy a Salzburg. Čo hovoríte na futbal v rakúsku uhorsku Národný tým našľapaný, futbalová liga tiež. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, podporte ho lajkom a komentom. V popisku pod videom máte stále náš merch, no a v uzavrenej skupine aktuálne streamujeme manažéra. Ja hrám za Lipsko a Anglicko, no a práža za Dortmunda a Francúzsko, takže bojujeme na dvoch frontoch. Zároveň ešte novinka, všetky podcasty začnú vychádzať na našom novom kanáli a na tomto ostanú už len tie klasické videá. Budeme robiť všetko preto, aby boli 6 týždene. Ak teda pravidelne počúvaš naše rozkecána, vyhľadaj si kanál Fotbalne tradične podcast. Všetkým vám ďakujeme za podporu, verím, že sa vám nový štýl videí páči, no a vidíme sa už čoskoro. Zdraví vás Vilko, nazdar.